Nedelná plochá dráha v Žarnovici sa stala historickým milníkom. Po niekoľkých desaťročiach Slovensko konečne postavilo svoj tím čiste zo slovenských pretekárov. Po 25 rokoch ako slovenská plochá dráha mala na svojom štadióne v Žarnovici svoje vlastné družstvo, alebo teda dvojicu, respektíve trojicu dnes. A na to sme ako aj patrične hrdí, keďže 5 rokov našej činnosti prináša ovoci aj v tomto smere, že už dokážeme postaviť jazdcov, vlastných jazdcov do tímu a fandia ľudia slovenskému, vlastne žarnovickému tímu, čo bolo dnes aj patrične na tej tribúne počuť. Jadranskú ligu družstiev tento rok pre nezáujem nahradila nová súťaž. Súťaž jadranských dvojíc. Oproti Slovincom, Chorvátom a Čechom sa postavil slovenský tím, v ktorom spoločne zbierali body Maťo Vaculík a Patrik Búry, ktorý sa striedal s náhradníkom Michalom Tomkom. Naši reprezentanti skončili teda na piatom mieste, keď body nazbieral len Martin Vaculík, ale snaha odoprieť snahu tým našim mladým juniorom sa nedá. Tam bola smola, že Paťo Búry nedokončil jazdu, keď už mal určite bod v kapse a doslova na posledných metroch sa mu roztrhla primárna reťaz na motocykli a proste nedošiel do toho cieľa na tom bodovanom mieste. Taký je šport, niekedy sa vyhráva, niekedy sa prehráva a buďme radi, že sme všetci zdraví, že pretek vyšiel, že neboli nejaké vážne pády a máme krásny deň za sebou. Gratulujem víťazom a my máme čo robiť, aby sme sa ešte zlepšovali. Maťo, ako sám povedal, si vždy rád príde, keď má čas zajazdiť pred domácim publikom. No samozrejme, pokukuje po vyšších metách. Veľmi by som sa chcel vrátiť do seriálu Speedway Grand Prix, pretože to je vlastne bojový titul majstra sveta. A cítim, že som na to pripravený a veľmi, veľmi chcem, aby mi to vyšlo, aby som opäť sa stal súčasťou svetovej elity a bojovalo ten titul. Maťo všetky preteky, a teda aj tieto, berie veľmi vážne. No jeho súperi majú z jeho účasti na takýchto ligových podujatiach jednoznačný názor. Doufám, že sme to spríjemnili, ten tréning dnešní Martinovi Vaculíkovi, ktorá musím říct. To už si dovolili takto podpichovať Maťa dvaja víťazi nedelných pretekov z klubu Markéta Praha, Jozef Franc a Ondřej Smetana. Ondra mne podržal jednu jízdu, byl vepředu vlastne za mne, tak som to honil ze zadu, trošku som to stáhnul, ale je to spolupráce obou závodníků, je to 50-50, takže si myslím, že sme na tom máme podíl úplne stejný. Celkovo sa týchto pretekov zúčastnilo 7 družstiev, teda dvojíc. 3 boli zo Slovinska, 1 z Chorvátska, 2 z Českej republiky a 1 domáce družstvo. Na prvom mieste skončil teda spomínaný klub Markety Praha. Druhý sa umiestnil Krško, tretia Lendava, štvrtý automotoklub Zlatá príľba Pardubice, piatý skončil Speedway klub Žarnovica, šiesta priečka zostala Goričanu a na poslednom mieste sa umiestnil klub Ljubljana.